Predstavte si, že prídete ráno do práce. Všetky súbory, ktoré sú zvyčajne uložené na vašom počítači, sú zrazu nedostupné. Na obrazovke sa objaví správa. Vaše súbory boli zašifrované. Výplaty dnes neodošlete. Faktúry dnes neuhradíte, aj keď už sú splatné. Dôvera klientov, ktorú ste budovali roky, je preč. Toto nie je výnimočná situácia. Podľa aktuálnych štatistík dochádza k ransomwareovému útoku na firmu každých niekoľko sekúnd. A väčšina firiem sa nestihne pripraviť, pretože si myslí, že sa to týka iba niekoho iného a nie ich. Toto nie je len IT problém, je to krízová situácia pre celý biznis. A väčšina ľudí nevie, čo robiť v prvých hodinách, keď na rozhodnutiach najviac záleží. Pretože nejde o to, či sa s tým stretnete, ale kedy. Som Martin Pavelka, špecialista na kybernetickú bezpečnosť, certifikovaný manažér kybernetickej bezpečnosti. Pomáhal som organizáciám zvládnuť ich reálne incidenty a nastaviť procesy tak, aby ransomware nespôsobil katastrofu. V tomto kurze vám ukážem, ako útok funguje, ako sa naň pripraviť ešte predtým, ako nastane. A ako krok za krokom reagovať, keď sa to stane. Žiadna teória, len to, čo reálne funguje a pomáha. Vidíme sa v kurze.